Koleno má jednoduchý vzhľad, ale patrí medzi najkomplikovanejšie kĺby. Zároveň je to najzraniteľnejší kĺb ľudského tela. Spája sa tu stehenná kosť s kostiami predkolenia pomocou kĺbneho púzdra a väzov. Na prednej časti sa nachádza jablčko. Súčasťou kolena sú aj mohutné svaly prednej a zadnej časti stehna, ktoré zabezpečujú pohyb, a väzy, ktoré zabezpečujú stabilitu kolena. Dôležitú funkciu majú menisky, ktoré sa nachádzajú po oboch stranách kolena a ich hlavnou funkciou je tlmenie nárazov pri skokoch a dopadoch. Bolesť kolena môže mať rôzne príčiny, vrátane preťaženia, zranení, artrózy a artritídy. Správne vedenými cvikmi si zabezpečíme stabilitu a pružnosť kolenného kĺbu.